tak nám celý deň sneží v Bratislave, takže to sa naozaj nedá zvládnuť, urobiť tie cesty. Pred týždňom sme boli v kraji, kde mali 4 metre snehu, suché cesty úplne, oni boli totiž už suché, keď ten sneh padal. A viete prečo? Lebo oni to robia inak, oni si pozrú tú predpoveď počasia a keďže vedia, že bude snežiť, tak urobia čo? Tak to nasolia dopredu, takže my vodiči potom ideme do mokrého, nie do takto zasneženého. Tu pluh ešte nešiel ani náhodou, bývať Slovakia, ako naozaj žijeme iba tak, ako si zaslúžime.